V tom som uzrela pána Ježiša pribitého na kríž. Keď Ježiš na ňom chvíľu vysel, uzrela som celý zástup duši ukrižovaných tak ako Ježiš. Videla som aj tretí zástup duši a druhý zástup duši. Druhý zástup nebol pribitý na kríž, ale duše držali kríž pevne v rukách. Tretí zástup duši nebol ani ukrižovaný, ani nedržal kríž pevne v rukách. Duše vliekli kríž za sebou a boli nespokojné. V tom Ježiš riekol. Vidíš, tie duše, ktoré sú mi podobné v utrpeniach a opovrhnutí, budú sa mi podobať aj v sláve. A tie, ktoré sa mi menej podobajú v utrpení i v opovrhnutí, budú sa mi menej podobať aj v sláve. Najviac ukrižovaných duší bolo z duchovného stavu, medzi ukryžovanými dušami som videla aj známe duše, čo mi urobilo veľkú radosť. Mária, s tebou hľadíme na Ježiša rozpetého na kríži. S tebou v duchu stojíme pri tomto tróne milosti a milosedenstva a spolu s tebou sa klaniame ukryžovanému Ježišovi s láskou a nesmiernou vďačnosťou. Matka sedem bolestná, s tebou túžime prežívať v duši bolestné utrpenie Tvojho syna a s Tebou túžime vliať svoju lásku ako balzam do každej jeho rany. Ďakujeme Ti, bolestná matka, že si nás zrodila pod ťarchou nesmiernej bolesti. Ďakujeme Ti, že si blízko každému, kto stoná pod ťarchou kríža. Ježišu, vyzdvihnutý na dreve kríža, prežívajúci krvavé hodiny svojej agónie. Tvoje srdce týra ľudský nevďak a nevera. Skláňame sa pred Tebou a odprosujeme ťa celým srdcom. Ukrižovaný Ježišu, ukry svoju lásku v nás, aby sme sa modlili, odpúšťali a skláňali sa poslušne Otcovej vôli. Spasiteľ sveta, rozpetý na kríži, pritiahni všetkých k sebe a daj, nech viera zavládne v každom srdci. Svätá Faustína, oroduj za nás spolu s celým nebom a očistom, nech žijeme jedine pre pána a jeho slávu.